Našim hosťom je medzinárodne oceňovaný fotograf Marcel Rebro, ktorého sme tu naposledy hostili, no nie je tu vonku, ale vnútri v štúdiu, ešte v marci. Vrátil sa vtedy z Ukrajiny a porozprával nám čerstvé novinky odtiaľ, čo tam zažil, čo všetko videl. A teraz ho opäť hostíme po jeho nedávnej, veľmi čerstvej ceste na Ukrajinu. Vítaj Marcel, dobré ráno. Ahoj. Ahojte, dobré ráno. Prečo si sa potom marci vrátil opäť? Dôvod bolo niekoľko. Už tá naša prvá cesta z tej pôvodne fotografickej misie sa zmenila na misiu humanitárnu a v týchto aktivitách sme pokračovali ďalej, čiže zbierali sme prostriedky na nákup ďalších humanitárnych pomoci a pomoci pre obrancov Ukrajiny. A teraz to trošku urýchlila situácia, alebo teda to, čo sa na Ukrajine dialo. Hlavne zničenie Kachovskej priehrady a kamaráti z Chersonu napísali, že potrebujú rýchlo člny, tak začali sme zháňať člny. Tam nastala taká kuriózna situácia, že ja som aktívne išiel člny nakúpiť a zároveň som túto informáciu zdieľal na sociálnych sieťach, že zháňam, potrebujem člny. Do večera som mal toľko člnov, že tie člny, ktoré som kúpil v obchode, som musel ísť vrátiť, lebo by sa nám neboli zmestili ani do dvoch aut. Odkiaľ boli tie člny? Ľudia. Ozývali sa ľudia, ktorí nám jednoducho darovali nám svoje člny, motorové člny, nové člny, dokonca ľudia, ktorí kúpili... Slováci. Uh-huh. Ako to je super, že ľudia nie sú ešte stále unavení a sú ochotní podporovať, sú ochotní niečím pomôcť ľuďom na Ukrajine, obrancom Ukrajiny. To je naozaj skvelá vec. Aká bola tá situácia? Najmä možno to odpalenie priehrady, to bol významný moment, ktorý tak vynikal možno nad tým všetkým, nad tými zverstvami vojny. Bol si pri tom všetkom? Mali sme ísť primárne teda najskôr do Chersonu, kde sme práve odovzdali tie člny. Zdržali sme sa ale v Odese. V Odese sme mali len nocovať, ale Budiček sa nám postarali Rusy, pretože tam o 3. nad ránom zbombardovali sklad potravín pár minút do nášho hotela, takže naozaj nás zobudili. To bol sklad potravín, pardon. A tam boli traja mŕtvi a bolo to také, oni tvrdili zase Rusy, že to bol sklad Himarsov, tak sme ich tam nadali, našli sme Coca-Colu, Pepsi-Colu, ale žiadne rakety, no a odtiaľ sme teda pokračovali do Chersonu a v Chersone je to teraz... Je to hrozné. Tam boli 4 metre vody. My sme boli v Chersone už po tom, čo voda opadla. A domy boli zatopené po strechy, paneláky boli zatopené po prvé poschodia. Čiže my, keď sme tam prišli, tak už ľudia sa snažili sušiť veci, nejak opravovať domy. V meste nie je elektrina, v meste nie je pitná voda. Cherson mal pred vojnou 300 000 obyvateľov. Keď sme tam boli v marci, tak tam bolo 30 000 ľudí a koľko ich tam teraz zostalo po tejto katastrofe, naozaj to je katastrofa. To je niečo, čo Ukrajinci prirovnávajú k Černobylu, to, čo sa stalo s Kachovkou. Ekologická, ekonomická, humanitárna katastrofa. Marcel, čo si videl na východnom brehu Dnepra? My sme priamo východní, my sme ho videli, nemôžeme sa nám dostať, pretože sú tam... je stále okupovaný, obsadený Rusmi. Videli sme a plus máme svedectvá ľudí, ktorí sa dostali z východnej strany. Na rozdiel od ukrajinskej strany Rusi neevakujú, nepomáhajú. Tí ľudia sa tam... Zahynulo tam veľa ľudí. Zatiaľ nikto nevie presné čísla. Na ukrajinskej strane, keď som odchádzal, tak sa hovorilo o nejakých 53 ľudí, ktorí zahynuli v dôsledku tých záplav na ukrajinskej strane. Ale na ukrajinskej, no stále je to len Ukrajina, ale teraz hovoríme o tom frontová línia, jedna druhá strana. A na druhej strane Rusi nielenže nepomáhali, ale Rusi ostreľovali záchranárov, ktorí sa pokúšali evakuovať ľudí z tých zatopených oblastí. Takže tam je situácia veľmi zlá a aj to obyvateľstvo vníma naozaj veľmi, veľmi, veľmi zle. Aká bola ďalšia tvoja cesta? My sme pokračovali z Chersonu na Donbas, pretože viezli sme auto, ktoré sme kúpili zase z peňazí, ktoré sa vyzbierali tu na Slovensku. Čiže nie len člny, ale aj išli sme dvomi autami. Išla so mnou kamarátka novinárka Janka Čavojská. Tej som zavolal. Vypadol mi parťa, ktorý mali so mnou. Aha. A ja som zavolal, že odchádzam vtedy a vtedy ona jasne idem s tebou.
Takže Janka odšoférovala, 3000 km odviezla auto na Donbas. Pre koho bolo účinné to auto? No, rozmýšľam teraz, že prečo jedno auto? A jedno auto pomôže. Uh-huh. Tam jednotka, ktoré sme to auto doviezli, má spotrebu zhruba 7 aut za mesiac, im zničia. Nemôžem a nechcem hovoriť, aká je to jednotka, je to špeciálna jednotka nejaká. A tí chlapi potrebujú vozidla, potrebujú terénne vozidla, čiže napísali, potrebujeme terénne vozidlo s takýmito parametrami. A my sme začali zbierať peniaze, zozbierali sme peniaze, kúpili sme vozidlo. Ja mám ešte HPZ-ky v kufri, takže auto sme rozdali a práve tento týždeň sa chystám ísť tu na Slovensku. Samozrejme, legálne všetko prebehlo, tak aj to mám byť, ale teraz ho idem odhlásiť na Slovensku. Marcel, prosím ťa, aká je situácia na oslobodených územiach? No, tam je to veľmi zvláštne, pretože tí ľudia, ktorí boli pod okupáciou, oni nenávidia Rusov. Oni nechcú, aby tam Rusi boli, nie sú s tým stotožnení, ale na druhej strane sú veľmi, veľmi negatívne naladení aj na ukrajinskú vládu, na celý svet, na Európu, pretože majú pocit, že oni, my, že všetci sme ich nechali, že sme sa na nich vykašľali, že sa nič nedialo a že situácia sa mohla vyvinúť nejak inak. Niektorí si myslia, že možno mali byť nejaké mierové rokovania, ale každopádne je to tam veľmi, veľmi zložité. Tí ľudia sú naozaj vo veľmi zlom psychickom rozpoložení, ale to naozaj vyplýva z toho pekla, v ktorom žili posledných dní. A teraz nebavíme sa o tom období od februára minulého roku, ale od roku 2014. No, treba povedať, že keď sa zamyslíme nad tým, ako sme frustrovaní my tu na Slovensku všetci a tu nie je takýto ozbrojený konflikt a niekto sa nesnaží ukrojiť nám z nášho územia a nezabíja nám obyvateľov, tak asi je plne pochopiteľné, že majú takýto postoj. Čo pre teba, ako ty si toho videl a zažil neuveriteľne veľa už, nebol si tam prvýkrát, čo na teba zanechalo taký najväčší dojem možno? Vytopený Cherson. Ja som bol v Chersone pred 3 mesiacmi, v marci som bol v Chersone naposledy. A to je zúfale, tam znovu, ja už to opakujem, nemáš vodu, nemáš elektriku, žiješ v paneláku, ľudia na uliciach pília stromy, aby mali stromy v mestských parkoch, aby mali čím kúriť, aby mali na čom variť, chystajú sa na zimu. Na ulici sú zdochnuté ryby. Ideš po chodníku a mŕtve ryby. Pod dole Dneprom právajú mŕtvoly zvierat, mŕtvoly ľudí. Je vec, o ktorej sa teraz veľa nerozpráva a zaujíma ma to celkom, že ako si ty toto vnímal. Je tam prítomná teraz v takýchto podmienkach kriminalita, myslím, medzi týmto bežným obyvateľstvom, ktoré zostalo v podstate na pospas a musí prežiť istým spôsobom. Viem si predstaviť, že človek sa uchýli pri záchrane svojho života, pri zháňaní potravy na všetkého potrebného pre život a pre pomoc svojej rodine sa možno uchýli aj k činom, ktoré dovtedy boli považované za kriminálne. Napríklad krádeže. My sme sa s takýmto niečím nestretli a je tam všade prítomná armáda, takže to je dôležité. Čiže oni dávajú pozor. Je tam armáda. Na Donbase sme napríklad bývali v dome, ktorý opustili pôvodní obyvateľia, ktorí ušli pred vojnou a nikto to tam nepovažuje za nič zlá. Jednoducho ten dom bol prázdny, aj tak vyzerá ho, niekoľko mesiacov bol prázdny. Ale obecne Ukrajinci veľmi, veľmi držia pokope. Mne sa napríklad stalo, že došiel som si na pumpu, došiel som natankovať a mal som na sebe šiltovku s nášivkou ZSU a pani mi vraví, že máš kávu a čaj zadarmo, lebo si vojak. Ja nie som vojak, vysvetlil som im, kto som a čo robíme. Mm-hmm. Ona, aha, tak potom máte všetci zadarmo nielen kávu a čaj, máte zadarmo raňajky. Zadarmo od koho? No zadarmo od firmy, to je jedno. A tá solidarita, súdržnosť tam je neskutočná. Samozrejme, v Chersone napríklad je taká situácia, to nám povedal jeden z predstaviteľov vrcholových Chersonu, že tam ostali teraz len starí ľudia, ktorí nemohli odísť, narkomani a alkoholici. Ale nevidel, ja som sa tam nestretol s nejakou negatívnou emóciou medzi tými ľuďmi. Ty si priniesol aj svoj výstroj, ktorý si mal na Ukrajine? To je ono? Áno, v čom chodíš? To je vec, ktorá je nevyhnutná, neprestrelná vesta, prilba. Snáď by som len povedal jednu vec. Tie prezoznačenia tam mám teraz preto, lebo formálne sú povinné. Tentokrát boli nie že nepovinné, ale nám ich zakázali používať. Pretože práve na oslobodených územiach nevedia ani sami vojaci, odtiaľ odišla ruská armáda. A oni nevedia, či tam ostali len Ukrajinci a proukrajinsky naladení ľudia, alebo
aj nazveme to záškodníci a pre nich je novinár, medík alebo veliteľ, velitelia nenosia distinkcie kvôli tomu označenia, je prioritný cieľ. Čiže povedali nám, že bude lepšie, keď budeme chodiť neoznačený a tak ako... Prepač, posledná otázka, ak môžeš tak stručne odpovedať. Mňa ako ženu zaujalo na tej veste, ktorú tam máš, že sú tam nožnice. Tie nožnice sú, prosím ťa, na čo? Tie nožnice sú určené na to, keď ti zrania kolegu a potrebuješ mu poskytnúť prvú pomoc. Ja neviem, nasadiť turniket niekde vysoko na stehne, tak nožnice to používajú bežne záchranári, aby si odstrihol popruhy, aby si odstrihol, roztrihal odev, odstránil ho snehu. To sú taktické nožnice normálne. Marcel, kedy sa najbližšie chystáš na Ukrajinu opäť? Zháňame nejaké ďalšie veci. Povedzme to, že máme objednávku na ďalší materiál, ale čo to bude pripravené, ale čo sa doriešia nejaké ďalšie záležitosti, tak pôjdeme znovu späť. Potom ťa radi opäť privítame medzi nami tu na Steleráne. Želáme ti všetko dobré, veľa zdravia, trošku oddychuj. Ďakujem pekne. Ďakujeme, Marcel. Ahoj.